Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som sa vám chcel poďakovať, že odoberáte a sledujete môj YouTube kanál. Tešia ma aj komentáre od vás. Aj keď si zvyčajne zo mňa robíte srandu, že mi pošlete peniaze eura, ja to mám stále ťažké a nič sa mi nedarí. Ani v súťažiach vyhrať. Aj teraz mi jeden pán slúbil, že keď sa zaregistrujem na jednu stránku, tak mi pošle vlastne DVDčko a vlastne zaregistráciu, to som zabudol aj spomenúť v tom jednom videu, kde je vlastne aj odkaz, link na tú stránku, kde sa treba zaregistrovať. Zaregistráciu dostanete zadarmo, ak sa zaregistrujete audioknihu od Andyho Winstona, čo aj ja vlastne zaregistráciu mi vlastne ten pán posle aj knihu, audioknihu. A ešte aj DVDčko, ktoré som chcel, Americký samuraj. Za to, že som sa tam zaregistroval. Len treba tam všetky údaje, ako je meno, priezvisko, adresu by vlastne bydliska trvalého, rodné číslo a číslo účtu, len ja číslo účtu nemám, tak som musel dať iné číslo účtu. Ale vám odporúčam, je tam aj vlastne odkaz, link na jeho stránku, e-shop, Star Martial Arts Shop, kde predáva tie zaujímavé veci pre bojové umenie a časopisy a DVDčka, ako som spomínal. Lebo mi slúbili, mi posle zadarmo DVDčko Americký samuraj. Má celijaké filmy s Bruceom Leeom, Jackie Chanom a s týmito legendárnymi bojovými hercami, bojovníkmi. Tak vám určite tiež odporúčam. A ak by ma chcel niekto podporiť, alebo mi niečo poslať, nejaké hry na PlayStation 3, alebo nejaké veci ako sú na cosplay, plášte a tak, tak nech sa mi ozve. Som aj veľký fanúšik a zberateľ samurajských mečov, japonských katan funkčných. Tak si pozrite moje videá. Niekde mám aj e-mail, telefón a aj adresu. Tak ešte raz vám teda ďakujem. A prajem vám všetko dobré, nech sa vám darí a držte sa. Ahojte, čaute, majte sa pekne.